Čaute, čaute, zdravec Warrior. A dnes si zahráme hru Nostale. A ukážeme si Glac. A pôjdeme na Glac. Pôjdem tam s prvou SP kartou, lebo s VKčkom, čo by som tam urobil? Také hovno. Ja to stopnem, aby ste nečakali, a keď budem v Glacu, tak to zapnem. Tak, čus zatiaľ. Tak sme späť v Glaci a vidíme, že tu je Justin Russo. No tak nic. Tak asi Glac nepôjdeme. To je ten desil, ktorý mi dal tento účet k narodeninám. A tak. Takže pôjdeme, neviem kde, Glac asi nie. Skúsime arénu. Keď som nemal také lagy, tak stále som na to neprišiel. Asi mám tak starý počítač, že už mi nič na ňom nejde. Dobre som ubral. Pôjdeme asi... Neviem, nechce sa mi ísť. Neviem, kde pôjdeme. Budem sa pozrieť do Nosbazaru. Už vidíte, že mi kúpili vilu. Kúpil som si veci na plus brnko. Kúpil som si nové brnko. A tak.
sa pozrieť. Nikto nič. Pozrieme sa. Na pároch. Mňa už asi kúpili. A áno, ani som si to nevšimol. Takže tak, dávajte lajky, odber, keď sa vám to páčilo, toto video. A tak v ďalšom videu možno uvidíte loď, neviem, raid, keď vôbec pôjdem nejaký. Takže tak, ešte si nakoniec dáme pekný damage. Krásny damage. DMG. Boom. Krásny damage. 10 tam bolo, neviem. Tak ja sa s vami lúčim. A dávajte like, odber, komentujte, o čom by som mal natáčať na Nostale. Tak. Majte sa. Čus. Čo som klikal omylom. Takže čaute.